Vlani v novembri sa pod záštitou občianskeho združenia Geopark Novohrad-Nógrád a obdobným združením v Maďarsku rozbehol na oboch územiach jediného cezhraničného geoparku v sieti UNESCO veľmi zaujímavý projekt. Okrem členov oboch združení tak teraz dostali možnosť aj záujemcovia, ktorí majú k prírode blízko. V rámci tohto projektu si teda obe združenia vyškolili tzv. Ambasádorov geoparku. Vychádzali sme z toho, že susedné geoparky, tak Český raj v Čechách alebo Balatonfelbidie v Maďarsku, už majú také pozadie, že majú tam osoby a sprievodcov, ktorí im pomáhajú v tom, že keď príde nejaká skupina alebo jednotlivci, ktorí by chceli prezrieť ich hodnoty geoparkov, tak oslovia ich a oni pripravia v podstate celé podujatie. Čiže pripravia sa teoreticky aj prakticky a potom sa stanú sprievodcami danej skupiny alebo daných osob. Novohrad-Nógrád geopark zatiaľ nemal také pozadie. Presnejšie sú ľudia, ktorými spolupracujeme, ale neboli to nazvaní ako ambasádori geoparku. Čiže neboli akože oficiálni sprievodcovia. Teoretická príprava tak prebehla ešte vlani. Besedy, túry a praktické prípravy sprievodcov sa konali tento rok v januári. Do projektu sa prihlásilo 30 záujemcov z oboch krajín a na svoju novú úlohu sa už všetci tešia. Čo ich k tomu priviedlo, sme sa spýtali z jedného z nich. Ja som sa zúčastnil na rôznych turistických akciách, ktorá bola pod záštitou Geoparku Novohrad a Nógrád. A považujem za dôležité, aby ľudia, pretože je to predstava Európskej únie, aby ľudia podporovali tie lokálne hodnoty. Ja sa špecializujem na vodné ekosystémy. Čiže ak by som robil sprievodcu pre Novohrad-Nógrád geopark, tak by to boli určite jednak z hľadiska botaniky vodné rastliny a ďalej vodné rady hmyzu, ako sú napríklad vášky, podenky, pošvátky alebo takisto aj vodné chrobáky. Čiže ja by som sa špecializoval na tieto skupiny. Všetci absolventi školenia získali certifikát ambasádor Novohrad-Nógrád geoparku a určite už netrpezlivo čakajú na tohtoročnú turistickú sezónu. Projekt bol podporený aj z Medzinárodného Vyšegrádskeho fondu.